Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj 5-izbový rodinný dom v obci Opatovce nad Nitrou s pozemkom o výmere 571 m2. Na dome je možná zmena vnútornej dispozície domu, ako je vidieť aj vo videu. Pozrime si spolu videodispozíciu rodinného domu. Obvodové múry sú postavené z iporu a vnútorné priečky sú spálené tehly. V rodinnom dome je centrálne plynové kúrenie a nedávno boli vymenené aj radiátory. Plechová strecha na dome a plastové okná boli vymenené pred 10 rokmi. V rodinnom dome je zavedený vodovod, elektrická prípojka 3x380 V a odpad je zvedený do kanalizácie. Rodinný dom sa nachádza nedaleko mesta Bojnice a Prievidza. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.